24-hodinové stolnotenisové maratóny v Žarnovici majú už svoju tradíciu. Za týchto ostatných 6 rokov sa vyzbieralo viac ako 4000 eur na zakúpenie rôznych rehabilitačných pomôcok či rekondičných pobytov pre postihnuté deti zo Žarnovice. Tento víkend z piatku do soboty opätovne prebehol už 7. ročník tohto maratónu. Snažíme sa všetci, čo sem prišli, sa snažíme pomôcť Marekovi a Emke Tomovej, ktorí sú súrodenci postihnutí chorobou nanizmom. To je choroba, ktorá zapríčinuje v prvom rade ten nízky tzv. Trpazličí vzrast a plus rôzne choroby s tým spojené. Od 14. v piatok do 14. hodiny v sobotu odohrala zhruba 100 dobrovoľníkov krátke 20-minútové turnaje. Samozrejme ale tých, ktorí prispeli a nehrali, bolo o mnoho viac. Tak ako minulý rok si túto akciu zobralo pod patronát mesto, tento rok to bol Farský úrad. No tak v prvom rade preto, že sem chodievam hrávať ping-pong, ma to trošku tak chytilo. A samozrejme, pretože pomoc blížnemu, pomoc ľuďom, tak myslím si, že v prvom rade patrí teda aj k cirkvi, ku kresťanstvu, takže určite obidva dôvody. Čo hovoríš na to, že sa tu kvôli vám prakticky stretlo toľko ľudí a hrajú už 24 hodín stolný tenis? Ja som rád. A bol si sa na nich aj pozrieť, keď hrali? Včera som to bol. A čo hovoríš, išlo im to dobre? Áno. A čo plánujete s peniažkami, ktoré sa vám vyzbierajú urobiť? Pôjdeme na Kovačovu. Takže na rehabilitáciu. Áno. A veru na rehabilitáciu pre Mareka ako aj Emku vyjde hneď niekoľkokrát, pretože v tomto ročníku sa vyzbieralo 1500 eur. Sme radi, že sa našlo takých dobrých ľudí a že nám pomohli v takejto situácii. Znova to bolo niečo nové. Prvýkrát nezbierame pre jednu konkrétnu osobu, ale pre súrodencov. Čiže znova to je možno, že nejaké také zdvojnásobné, či už postihnutie, alebo ak sa aj požehnanie, pretože je to, treba to brať život taký, aký to je. Treba sa s tým naučiť žiť a bojovať a my, ak môžeme, tak pomôžeme. Takže nepovedal by som, že niečo nové, ale tak je to špecifické, každý ten jeden prípad. My by sme radšej nezbierali nikomu, keby bol každý šťastný, každý bol zdravý, ale myslím, že by sme sa potom našli, čo by sme zbierali, určite.